by nepoznal šťastnú hodinu, takzvanú happy hour, kedy zákazník za cenu jedného nápoja dostáva rovno dva drinky. Koronavírus ale teraz všetko zmenil. V niektorých belgických baroch sa rozhodli zaviesť helpy hour, teda pomocnú hodinu. Belgičania tak môžu svoj bar podporiť tým, že si kúpia jeden nápoj, ale zaplatia za dva. Podľa posledných správ však štamgasti túto ponuku zatiaľ veľmi nevyužívajú. Niektorí sú naozaj humanisti, lebo že vraj jedna manželka hovorila, že manžel pije ako predtým, ale stojí to viac. Áno, hovorí sa taká príhodička jedna, že jeden pán prišiel do lokálu, zavolal si čašníka a povedal mne koňak, vám koňak. 20 krát to zopakoval a keď už prišla záverečná a čašník prišiel účtovať, tak budete sa čudovať, ale ja nemám ani vindru. Tak sa nahneval čašník, chytil ho za golier, vykopol ho z lokálu. Ten človek sa na druhý deň vrátil a hovorí mne koňak a vám sodu, lebo keď sa ožerete, ste hulva. Len mám smutný naozaj pocit, že u nás na strednom Slovensku by toto neprešlo, lebo ten krčmár, ktorý by toto vyhlásil, že no, tak nemal by šťastnú hodinku určite. Vie, že platím koľko? 10 eur, čo som mal jedno pivo. Koľko platím? 10 eur, čo som mal jedno pivo. To by nekonečný potom príbeh, vieš. U nás zase naopak, u nás na východnom Slovensku toto už roky funguje. Ano? Ja si prídem, objednám si dve piva a platím za celý stôl. Ty máš šťastnú hodinku stále. No. No, ale inak u nás veľakrát sa stávalo, že vám nedolievali. To bol kedysi taký veľký zlozvyk na našich pohostinstvách a reštauráciách. A my sme raz tak s kamarátom sedeli v krčme a tiež nám doniesli nám pivo a bolo to hodne pod tou riskou. A on tak zavolal toho čašníka a mu hovorí, že prepáčte, že praskol vám tu pohár, že je tu. A on sa pozrel, že nie, to je riska. On tak potom poprosím dole. To je dobrá taktika. To je veľmi dobrá taktika, lebo ani neurazíte. Áno. To je pekné. Aj keď sme sa báli toho, že či náhodou tam okrem toho už nemáme aj niečo iné, keď to doniesol dole. Ešte keď Olinka hovorila s tými pohárikmi, ako nalieval, tak tiež bol jeden taký vtip, že prišiel chlapík, proste bol ples a hneď ako prvé si objednal dva poháriky whisky. Jeden na zdravie kamarát, na zdravie kamarát. A tak to celú noc si objednával a na konci o štvrtej prišiel jeden pohárik whisky a ten čašník taký, kamarátovi sa niečo stalo? Nie, ja som prestal piť.